Dnes to vypecilo 99 videu si ukážeme nový update. Tak to mám toto. Pozor, Titanic. Lietajúci už je. Limit huge bed. Odlutovať, tak je prečítať si to dobre. Tak. Potom tak. Mám to. A to stojí viac než ten. Menej než ten. Pozerajte. Tu je ten, tu je ten. Ja mám toho tu. Jupi. Pozerajte. Tak, čekaj, len si potrebujem zmeniť vec. Tak. Uí. Tak. A nie. Tu dám toto. Tak začne. No aj dochápete. Toto vejčko. Toto je tiež také vejčko, takže keď dám toto headka, stlačím, to sa mi otvára. Keď sa to naplní, mám taký bus, pozerajte. Mám toto tu. Dobre, viem, čo mi padlo. Tak už mám 3,5 boosterov. No, slabé. Akého máte na offshore, ako silu, to toľko bodů dokola, no. Napríklad ja mám 169 000. Čiže co? A toto je moje druhé, keď mi padne viac, to bude mať viac bodů. Čiže sa bude sčítať viac. Potom, takže ani nebudete si kolem vajíčka. Do 7 ráno. Nedeľa. Tak. Ďalší bonus. A tak nechám to znovu zatvárať. A keď to chcete nechať na počítači, stačí skákať. Skákať. Aj. Je tu. Čakajte, ja to urobím, čakajte. Dajte. Že pozerajte si. Tak, musíte držať medzerník, takže tak, vymazať a skačujete a máte to cez noc. A to môžete zrušiť, dobre. Tak, ja to zruším akurát, takže tak, headka. Tak, a to je dobré. Dám si toto headka, dám si toto tu. Káte, mám s sebou mrak. Keď máte normálny mrak, taký tu. Keď máte shiny, tohto beta, tam máte to taký, tu je shiny. Keď máte golden, máte tak golden. A keď máte golden shiny, máte tak shiny a golden tu. Vyšiel tu. Chcem tu napríklad pizzu, normálne horím. Keď by som si dal toho tu, tak. A to je moje najlepší pet. To som elektrický. Takže toľko hugeov už popadalo. No. Tu zase toto je lucky. Tu je ultra lucky. Neviem, kto to má, kto nemá.
Bez toto upgrade'ím, toto je najlepšie upgrade'núť. Rýchlejšie proste rýchlejšie otvárajú vajíčka. Toto je výhoda. To kupujeme. Čo toto bolo za Clan Wars? Že sme robili kocky. A neviem, čo sa dialo. Ale aj toto fungovalo. Čo tu je napísané? Tu predtým bolo dačo iné. Či? Dobre. Prvý bol to len prvý a teraz je to tento. Nejde rozkliknúť. Titanic musí mať asi 10 miliónov, alebo huge. To je aký. Alebo to proste možno za to, keď napríklad mám 70 000 beta silu, tak nezapočíte sa mi aj toto a tam 70 a 69 000. Sa nezapočíte, si myslím. Alebo hej. Možno. Asi si myslím, že hej. No. Hej, a ešte jedna vec. Máme secret v tomto tu. Sme našli. A stream, nebojte sa, kedy bude. Len v dobrom čase. Keď budem mohol streamovať, tak budem streamovať. A na YouTube. Čukujeme. Keď musím držať telefón. Musím držať toto, to nefunguje dobre. No. Nemusím chodiť. Nie. Dobre, ja spoložujem jak. Nemusím ani to mať oskakať. Stačí ísť tu. Tak som tu. Tu je rebrík. Čo potom tam je ďalší rebrík. A potom tam stojíte hore. Tak a našiel som tu dať skrytú miestnosť, hej tu. Tu som našiel. Bio. Keby to čo bolo. Príliš ani som preskúmoval. Ale Brookhaven, kto hraje Brookhaven, je nový update, nový dom. Zajtra natočím Brookhaven video, kde budú skryté miesta a dom. Takže čakať, exkluzív Golden Titanic. To je ten zadarmo. Čakaj. Butterfly, hej, Butterfly. Vidíte? Exkluzív. No. To je. Chápem? Ne, tu sa dá dosť. Spadol som. Hoverboard tu nemôžem mať, keď je ukázaný. Máte šťastie, je na Titanica táto. No nie. Tu stojíte a budete sa modliť celý ružanec a padne vám Titanic. Mne sa na druhom určite to podarilo, som sa modlil celý ružanec a mi padol. Len potom maske alebo neho. Nie, robím si srandu. Ale fakt robím si srandu. No to. Tak, to pre dnešné video by bolo, si myslím, že všetko. Tu sa ešte teď dá prejsť. A si myslím, že pre toto video by to bolo všetko. Myslím, že ešte by sme mohli urobiť. A už nič. Dobre.
Ja som si myslel, že to už je fuč. A tu odpočne to ešte naspávať po vajíčko, keď pôjde hetka. Ale tu máme sú 5 simulát Classic X, čo bolo prvé vajíčko. Ale toto je menšia cena pre Huge. Si to kúpim možno, keď získam také gemy. Aj mám Garyho. Chcem skúpiť ešte Krabsa, ale to stojí 20 biliónov, to stojí 14,6. A ja rozmýšľam, či si nemám kúpiť za Robuxy toto. A tak mi zmysl normálne 50 Robuxov. Som o 201 zmysl. Mám už 156, som chcel si kúpiť ešte dvakrát spravity. Dobre, to by bolo pre dnešné video všetko. Dajte like, dajte odber a čus.